mám 37 rokov a prišiel ten čas, kedy by som sa z podnájmu mal posunúť niekam inám. Nebude ti smutno? Bude. Hľadám ideálne byt, možno menší domček, aspoň 3 izby a dôležité, aby mal predzahradku alebo nejaký kúsok pozemku, kde prečo? Môžem pustiť psíka. Ideálne by sme šli smerom na východ, čiže nejaké Bernolákovo, Ivanka, po prípade Most alebo také niečo. A po veľkom boji mi ako slobodnému umelcovi banka dala 250 tisíc. Toľko to vieme. To je to, čo máme a vieme do toho investovať. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.